Ahojte, volám sa Jan Hubinsky, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia tradične s dúškom čerstvej vody a ja pripijam na nás všetkých, hlavne na tých, ktorí si uvedomujú, že sme boli podvedení všetci, ako sme tu a že agenda, ktorú máme okolo seba, ktorá sa deje a ktorá je na pláne, je viac menej jasná, čím ďalej tým priezračnejšia a nie je to podľa mňa už našou našo najväčšou prekážkou. Tou sa stáva čas, ktorý nám zostáva na to, aby sme reagovali. Loptička je totižto na našej strane a protihráč čaká na našu reakciu. Aj svetová jednotka v nejakom športe občas svojho supera podcení, pretože je papierovým favoritom a často na to doplatí. Takže nikde nie je napísané, že plány, ktoré niekto urobil, musia dopadnúť presne podľa jeho predstav. Svet, aký tu bol, tu už nikdy nebude a ja hovorím, že chvala Bohu, veď konzum, blahobyt a lenivosť nás priviedli na pokraj zdravia a Bohu aj na pokraj zdravého rozumu, čo vidíme dneska priamom prenose. A pýtam sa, na čo je taký život, ktorý máme takto prežívať. Svet okolo nás určite bude nejako pokračovať a my sme každopádne spolutvorcami toho, ako bude pokračovať, lebo to, čo sme pripustili za posledných 30-40 rokov, nás bude určite niečo stať a to bez debaty. Takže na nejaký ten kompromis budeme musieť pristúpiť. Ak však niekto čaká, že dobrovoľne odozdáme svoju identitu, česť a zdravie a aj životy nás a našich detí do rúk nejakých maniakov len tak dobrovoľne, tak sa určite mýli. A aby sa tak nestalo, tak si myslím, že fyzicky budeme musieť tie naše rukavy vyhrnúť poriadne, poriadne vysoko, aby sme sa nemuseli raz hambiť za to, čo sme tu a aký svet sme tu zanechali našim deťom a našim potomkom? Ale aby sme konať vôbec mohli, naozaj musíme dostatočne chápať v globále, čo sa tu deje, pretože bez pochopenia nie je možné správne konať. Znovu skresiť našu krajinu a ľudí v nej bude veľmi náročné. Je to ale našou úlohou, ktorej sa nevyhneme. Skôr si však myslím, že toto všetko je pre nás stále viac šanca ako trest, pretože byť otrokom a makať pre blaho druhých podľa mňa nie je to, na čo sme sem prišli na tento svet. A preto v popise pod týmto videom nájdete link na iné video, ktoré veľmi krásne, myslím si, že veľmi triezvo a veľmi trefne popisujú situáciu, v ktorej sme. Toto video by sa malo dostať každému jednému Slovákovi na obrazovku a potom už len závisí na tom, ako bude každý z nás konať. Držte sa.